odporný Mufasa. Celý týždeň si nebude môcť sadnúť. Nerehoď sa, Ed. Neprestaneš? Prestaňte, ale hneď! To začal on. Len sa na seba pozrite. Vôbec sa nedivím, že nám všetci nechávajú len zvyšky. Ja nemám rád myšky. Muľo, viete, že keby tu neboli levy, my by sme boli páni. A levy priam neznášam. Rozdrapujú sa. Sú drze. A smrdia. A sú krutne. Odporné. No, možno by dáte za pravdu, že všetci nie sú až takí hrozní. Scar, to si len ty. Zľakli sme sa, že je to niekto dôležitý. Taký Mufasa. Naozaj. Aha. Ten si má ale silu. Mne to hovor, už pri jeho mene sa roztrasiem. Mufasa. Uá, skús ešte. Mufasa. Uá. Mufasa. Celá sa trasiem. Tuším, som sa dostal medzi idiotov. Ale Scar, veď ty si náš, nie? Si predsa náš kamoš. To som. Toto žeriem. Nie je síce kráľ, ale štýl má kráľovský. A priniesol si nám niečo pod zub, nejakú mňamotku, čo, kamoš, čo? Myslím, že si to nezaslúžite. Naservíroval som vám tých sopliakov priamo pod nos a vy ste sa o nich nedokázali postarať. Vieš, Scar, keby tam boli sami, tak by sme s nimi zatočili. Veru, čo sme mali robiť? Zabiť Mufasu? Presne tak.